Nemáš taký dojem, že tomu punču niečo chýba? Čo? Podľa mňa je tam niečoho navyše. Ako keby organický odpad, alebo čo? Zaujímavé. A nemôže to byť tým vašim košer vínom? Nie, to mamička dostala k narodení nám od pána Traubnera, to určite nie. No ahoj, Ruženka. Áno, to som ja. Ešte som v práci. No, varíme ten punč, pripravujeme. Prosím ťa, toto sa ťa potrebujem opýtať. No, dali sme do toho punču všetko. Jablčka, pomaranče, klinčeky, rum, víno. No, prosto všetko, ešte aj škoricu. A stále to nie je ono. Vieš, také ako... Nie. No, že v čom to varíme? No, v hrnci. No, takom hnedom. Vieš, čo si nechala v garáži. Áno. Aha. I aj tak, rozumiem. No dobre, ja prídem domov, dokončím to a prídem. Jasné, no pa. Tak, čo nám Ruženka poradila? Čo nám poradila? Aby sme to na budúce varili v inom hrnci. Pretože naposledy v tomto hrnci pripravovala organické hnojivo pre svoje chryzantémy. Dnes jeme vám novinu, všetko sme nakúpili.